S tebou si už nikdy na nič pripíjať nebudem. Je to prsteň po Kofiovi máme, daroval mi ho pre teba. Ak by ti to nevadilo, mohla by si ho brať ako zásnubný. Ja už Ivana druhýkrát nepodrazím. Lenže tu nejde len o Ivana, tu ide aj o iných ľudí, na ktorých ti, ako tvrdíš, tak nesmierne záleží. Konkrétne mám na mysli tvoju sestričku. Takže moja malá sestrička sa bude vydávať? Ja som v živote nebola šťastnejšia. Nina a Martin sa idú brať. Čože? Áno, je to môj bývalý manžel. Takže to on vypustil to víno? Myslím, že s tým človekom nebudeš šťastná. Nehodíte sa k sebe. Ako môžeš niečo také povedať? Robo mi volal z letiska. Slávo nám už nebude robiť problémy. Ježiši Kriste. Neprišiel do služby. A neviem, či to spolu súvisí, ale zmizlo mi aj jedno zo služobných aut. Je to trošku šok vidieť tie všetky biele, sterilné plášte. Úplne iný svet, ako tam v tom africkom väzení. Musím sa ešte z toho spovedať. Neboj, o pár dní budeš ako znovu zrodená. No čo je, ty nemáš ani trochu radosť, že po takej dlhej dobe konečne zasa vidíš svoju malú sestričku? Čo s tým majú spoločné slávové hodinky? Obávam sa, že pre vás nemám dobré správy. A čo, chytila niečo exotické? Nie, žiaľ ani to. Vaša priateľka má rakovinu. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musí to prísť, že nám stále, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Ty si ho vzal z ústavu? Ako si si mohol niečo také dovoliť? Mohla by si prejaviť aspoň trošku radosti, nie? Privítať si sestričku. Nechceš ma tu, stačí povedať. Nejde o to, či ťa tu chcem alebo nechcem. Máš byť v ústave. Prečo si s ním odišla? Ona neodišla dobrovoľne, vieš? Ona musela. Vyhodili ma. A to mi hovoríš len tak? A ako ti to mám povedať? Mám pritom tancovať? Dobre, tak dnes tu prespíš a zajtra ťa vezmem späť. Vyriešime to. Ty si to asi celé nepochopila, Ingridka. Tvoju sestričku totiž vyrazili na dobro. Takže alebo sa o ňu postaráš, alebo skončí na ulici, pretože peniažky zrejme nemá žiadne. Však, Mirka? Mám toho plné zuby. Môžem ísť k tebe? Nie, nemôžeš, Zlatko. Môj sponzoring skončil. Budete to musieť prežiť nejako spolu. A možno vám to tentokrát vyjde lepšie než minule. Pekný večer, dievčatá. Čo si mu urobila? Prečo sa do mňa tak naváža? Prečo ťa vyhodili? Čo to riešiš? Teraz je to už aj tak jedno. Zase v tom ideš? Čo ťa vlastne do toho? Srala si na mňa, keď som tam bola, ser na mňa aj teraz. Nemám dôvod ti odpovedať. Kam ideš? Hoci kam. Ale s tebou tu neostanem. Ja som sa mu neprosila, aby ma tu vyložil. Zostaň, prosím. Povedz mi jeden dôvod, prečo by som tu mala ostávať. Len tak. Lebo si moja sestra. To je hrozné. Je mi to ľúto, pán Rozner. Áno, ale ešte všeličo sa dá podniknúť. Operácia, chemoterapia, ožerovanie. Prečo nič nevravíte? Lebo vám k tomu veľmi nemám čo dodať. Keby bola možnosť liečby, využili by sme ju. Takže ste to vzdali? Mám skôr pocit, že to vzdala Alica. No takže je ešte reálna šanca to zvrátiť. Minimálna. Ale bol by to v podstate zázrak, keby sa to stalo. Tak ale treba sa o to pokúsiť. Tu sú výsledky Aliciných vyšetrení. Musíte uznať, že terapiami by sme ju iba trápili. Už je neskoro, pán Rozner. Čím skôr tento fakt príjmete, tým sa budete na vec pozerať triezvejšie. Alica je silná. Ja viem, je. Iný človek na jej mieste by tu už medzi nami dávno nebol. A kde ste vlastne našli hodinky môjho syna? Ty
Tie hodinky sa našli v aute, ktoré spájame s trestným činom. Môj syn momentálne nemal auto. Bola to biela Škoda Fabia bez značiek. S prípadom sme ju začali spájať, až keď istý pán Todd nahlásil zmiznutie jedného zo svojich služobných aut. Tak čo, tak Robo ukradol Totovi auto, našli ste v ňom hodinky môjho syna, čo to dokazuje? Možno ich Slávovi jednoducho ukradol. Možno máte pravdu. Ale v každom prípade by som potreboval Sláva Doneského vypočuť. Viete, kde sa nachádza? Žiaľ, v tom vám nemôžem pomôcť. Takže doma nie je. Netuším, kde sa môj syn momentálne zdržiava. Pán Dolinský, kedy ste ho naposledy kontaktovali? Slávo sa od nás v poslednej dobe trochu odtrhol, takže preto nevieme, kde je. To znamená, že medzi vami nie sú nejaké najlepšie vzťahy. Mohla by si mi tentokrát povedať, ako veci naozaj sú? Len aby som vedela, na čom sme. Zase si v tom? Nie. Rozhodne nemám chuť sa nechať vypočúvať. Mirka, len chcem vedieť, čo sa stalo, čo s tebou je. To je predsa normálne, nie? Nič som nebrala. Som na metadone, takže drogy sú pase. Som veselá, spokojná. Čo ešte chceš vedieť? Tak prečo ťa vyhodili? Môžeš mi to vysvetliť a skúsme sa pri tom nehádať, dobre? Ja sa s tebou nehádam. Ja sa ti snažím iba naznačiť, že tento výsluh je úplne trápny. Proste u mňa niečo našli, ale ja s tým nič nemám. Aha, takže u teba našli drogy, ktoré nie sú tvoje, lebo napríklad si ich niekto u teba odložil, hej? V tom ústave je kopa debilov, vieš o tom? Ja aj nevieš, lebo ty si tam za mnou ani raz nebola však. Mohol to byť hocikto. Proste mi to našili a hotovo, dáš mi už pokoj. Daj si dole bundu aj sveter. Ty si taká krava, Inge. Akože na čo? Ak by som si niečo pichala, tak to asi nebudem robiť tak, aby si to všimol každý dement, čo ide okolo, nie? Nič o mne nevieš. Nevieš nič o tom, čo som robila a čo robím. Ale pozeráš sa na mňa, ako keby si ty bola sveta a je mi s teba na grc. Vráť sa! Nemám dôvod tu ostávať. Nič sa nezmenilo. Ako vyjdeš, pôjdem za tebou a budem ťa naháňať po celom meste. Dori, ti takto ostanem. Ale je mi to úplne jedno. Je na tomto debilnom svete vlastne úplne jedno, kde som. Ale mám ťa na háku. Keby to bolo také vážne, Alica by mi o tom určite povedala. Muselo to trvať nejaký čas. Alica je lekárka. Keby tie príznaky boli také vážne, tak by to určite riešila. Nemuselo prísť k nejakému omylu. Mali by ste jej urobiť ešte raz všetky vyšetrenia. Ešte pred nejakým časom bola úplne v poriadku. To je omyl. Prečo si myslíte, že by vám o svojej chorobe povedala, keby o nej vedela? Sme dlhoroční priatelia. A boli sme viac ako priatelia. Myslím, že máme k sebe veľmi blízko na to, aby mi niečo také zatajila. Nemyslíte si, že práve to je ten dôvod, prečo pred vami mlčala? Čo tým chcete povedať? Pozrite, pán doktor, mne je to naozaj veľmi ľúto, ale Alicina diagnóza je nespochybniteľná. Na tie ostatné veci sa musíte spýtať priamo jej. Pán Dolinský, môžem ešte takú otázočku? Aký vzťah máte k synovi? Tak mali sme nedorozumenia, ale to je normálne. Ja mám svojho syna rád a verím, že aj on mňa. Som si istý, že také niečo by nikdy neurobil. Takže medzi vami nebol nejaký vážnejší konflikt? Tak keby aj boli, tak je to vinár. Nedokázal by spláchnuť naše víno do splaškov, tomu neverím. Oci, mal by si mu povedať pravdu.
Ja neklamem. No ale nepovedal si všetko. Takže? Slávo pred nejakým časom ukradol z podniku peniaze. Pohádali sme sa a on zmizol, takže preto nevieme, kde je. A kedy sa to stalo? Pred pár týždňami. A ako moc bola tá hádka vyhrotená? Normálna rodinná hádka. No bola to príšerná situácia, oci. Slávo tvrdil, že je nevinný, ale všetky dôkazy boli proti nemu. No a jeho hrozne zobralo, že mu nedôverujeme a preto na nás zanevrel. Môžem sa spýtať, kde pracoval? Pracoval u nás vo vinárstve. Po tom incidente som ho prepustil. Takže to znamená, že mal prístupové kódy do vášho podniku? Mohol ich mať. Myslíte si, že sa mohol spojiť so svojím švagrom? To si myslím, že je veľmi málo pravdepodobné. Nie, Robo nevychádzal skoro s nikým z mojej rodiny. Slávo ho doslova neznášal. Ledva sa pozdravili. Pozrite sa. Sú tu dvaja muži, ktorí majú svoj dôvod vás nenávidieť. Minimálne sa na vás hnevať. Prečo by sa nemohli spojiť? Opatrne. Ďakujem, ale do postele si viem nahnúť aj sama. Kedykoľvek tečúca teplá voda ma ešte stále dokáže fascinovať. Čo je? Čo sa na mňa tak pozeráš? Hovoril som s doktorom. Za to, že mám zvýšené pečeňové testy, sa ešte nemusíš tváriť ako na pohrebe. A nemal si ma sa vôbec dovliecť. Alicia, Mala som pekne zostať v Kongu a dokončiť Kofiho adopciu. Na polofunkčnú pečeň sa ešte neumiera. Alkoholici, tí by ti vedeli o tom porozprávať svoje. prečo si mi o tom nepovedala ty? A na čo by som ti o tom rozprávala? Hepatitidu som prekonala už dávno. A za ten čas sa z nás stali kamošky. Alica, prestaň. Viem o všetkom. A čo ti to rozprával? Vyslovene som mu to zakázala. Prečo si mi to nepovedala? A prečo som ti to mala hovoriť? Aby si ma začal ľutovať? Aby si sa po celý zvyšok času, čo mi zostáva, tvaril takto? Je mi to strašne ľúto, strašne. Martin, prosím ťa, prestaň fňukať. Myslel som, že som tvoj blízky priateľ. Chcem ti pomôcť. A ja chcem, aby si teraz odišiel a nechal ma na pokoji, Martin. Už som za mnou, nechoď. Čo to hovoríš? Keďže to už vieš, vieš aj to, že to o chvíľu bude vyzerať pekne na hovno a ja nechcem, aby si ma takto videl. S Bohom. Ja nikam nejdem, Alica. Martin, prosím ťa, vypadni, rozumieš? Čo je, Alica? Sestra! Sestra! Áno? Čo sa stalo? Neviem, má bolesti. Mali sme mu povedať všetko. Povedali sme toho viac než dosť. Slávo je síce komplikovaný, ale je to môj syn a to, že sme sa spolu hádali, nemá s tým nič spoločné. A možno má. Tak má. A toho policajta do toho nič nie je. Potom som ho zle vychoval. A za to si ponesiem zodpovednosť. Prepáč. Za to ty nemôžeš. Možno sme mohli aspoň naznačiť, že si myslíme, že za všetkými tými podrazmi stojí Todd.
Ale my nemáme žiadne dôkazy, bohužiaľ. No, ale keby sme naznačili, že Todd a Slávo sa spolu spojili, tak možno by ich to priviedlo k niečomu, čo my nevidíme. Ak Slávo pomohol Robovi vyliať víno a ušli spolu, tak Toddovi nikto nič nedokáže. Niekedy môžu pomôcť polícii aj dohady. No, že to hovoríš práve ty. Tebe nepomohli fakty, nie to dohady. Čo máme? Pocity. Pocity. Že môj spoločník je najväčší gauner pod slnkom, že žena, s ktorou čakám dieťa, je jeho figurka a že môj syn sa s nimi spojil. Veď by som vyzeral ako sklerotický paranoik, ktorý zo všetkého obvinuje iných. A možno si za všetko naozaj môžem sám. Dali ste jej morfium? Chcete proti tomu niečo namietať, kolega? O chvíľu zaspí. Upokojí sa. Vy sa držte. Si tu? Áno, áno. Som tu. Kľudne spí. Nikam nejdem. Chcela by som, aby si pokračoval. V čom? Aby si pokračoval v Kongu. S nemocnicou. Teraz na to nemyslím. Len preto som vtedy prišla za tebou prvýkrát. Vedela som, že ty si jediný, kto to zvládne. Musíš to pochopiť. Ty si už vtedy vedela, že si chorá? Ja viem, že ty si jediný, kto to dokáže robiť tak, ako to treba. Prosím ťa, Alica. Vysieluješ sa, porozprávame sa o tom neskôr, dobre? Neskôr už asi na to nebude čas. Mám ho strašne málo, Martin. Ja ti chcem tú nemocnicu zanechať, pretože ti dôverujem. Si úžasný človek. Najúžasnejší, akého som kedy poznala. No tak. Si omámená, vieš o tom? No možno práve preto ti to teraz hovorím. Si a vždy si pre mňa bol. Môj muž bol skvelý, ale v srdci som vždy mala len teba. Alica, prosím ťa. Upokoj sa. Hovoríš veci, ktorým sama neveríš. Ja som chorá, ale nie som bláznivá. Alica. Viem, čo k tebe cítim. A viem, že toho času už nemám naozaj veľa. Ja ti to musím povedať, ja ťa milujem, Martin. Vždy som ľúbila len teba. Strašne sa bojím. Ostaneš tu so mnou? Dostanem. Bojím sa.
Tak dobrú noc. Dobrú noc. Ale čo? Kamže sme sa vybrali? Čo ťa do toho? No vlastne máš pravdu, v podstate vôbec nič. Len by ma zaujímalo, či o tejto náhlej zmene ubytovania vie aj tvoja drahá sestra. Tak čo, vie? Mirka, kam ideš? Ty tu čo chceš? Zachraňujem ťa pred ďalšími výčitkami svedomia, že ti zase zdrhla sestrička. Nejaké to ďakujem, alebo aspoň káva by ma naozaj potešili. Ani jedno, ani druhé nedostaneš. Už som pochopila, o čo ti ide. O čo mu ide, to by aj mňa zaujímalo. Mohla by si nás, prosím ťa, nechať samých? Čo som nejaké posrané malé decko, aby si ma posielala vedľa? Potrebujem sa s ním rozprávať o samote. Ak sa budete rozprávať o mne, tak sa ma to týka, No nie? nie len o tebe, prosím! To je tak trápne. Idem. Ale nie preto, že to chceš ty, ale preto, že nemám ani najmenšiu chuť sa na teba pozerať. Máte naozaj nádherný vzťah. Ty si jej tam podstrčil tie drogy však? Čiže absolútne netuším, o čom hovoríš. Potreboval si, aby ju vyhodili a mohol si ma vydierať. Zneužiješ kohokoľvek, len aby si dosiahol, čo chceš. Pre tento kšeft už som obetoval oveľa viac, než len svoje svedomie. A som rozhodnutý dotiahnuť ho do konca. Martin, kedy si sa vrátil? Len teraz. Držím ti vedľa seba miesto, vieš o tom? Prepáč. Ale si sa zhoršil stav. Nie. Nie, jej stav je nezmenený. Tak čo si tam robil tak dlho? Museli sme riešiť nejaké diagnostické záležitosti. Nebudem ťa teraz s tým zaťažovať. Fajn. Ja by som mala ísť do práce. Naozaj ti nič nie je? Ale nie. Nie, len odkedy som sa vrátil z Konga, tak som sa v podstate ani nevyspal. Tak, vieš čo? Tak si pospí. Ja sa na teba budem chvíľku pozerať.
Katka, ja takto nezaspím. Čo, tlačím ťa? Ale nie, nezaspím, keď sa budeš na mňa dívať. OK. Tak ahoj. Ahoj. Urobil si to však. Keď tak pekne prosíš. Áno, urobil. Vypadni. Už ťa nikdy nechcem vidieť. Mohla by si akceptovať aspoň toto! Ozaj, všimla si si, že ma neustále vyhadzuješ, ale toto nikam nevedie, Ingridka. Ja som tvoju sestričku nevyťahol z liečebne len preto, aby ste si tu takto romanticky hrkútali. Ja ti už pomáhať nebudem. Ale budeš. Tvoja sestra je narkománka. Je to časovaná bomba. Ona sa lieči. Isté, ale aj lieky sú svojím spôsobom droga, nie? A pre človeka, ako je ona, sú rovnako dôležité, ako by si pichala čokoľvek iné. Ale Maj, nie? Alebo si ju vzal bez liekov? No, čo myslíš? Že ty si taká sviňa. Až ju zasa necháš odísť, ja už jej pomáhať nebudem. Raz už si sa na ňu vykašľala, teraz by to mohlo dopadnúť ešte oveľa horšie. Kedy mám brať tie lieky? Ako často? Koľko? Tak to už si zistí sama. Ale hlavne rozmýšľaj nad tým, čo ti hovorím. Ak mi nepomôžeš, skončí v base. Alebo zomrie. Je to len na tebe. A môžeš za to ty, že som ju si musel dotrepať. Ty si to zasa celé posral. Čo je? Nie je na pauzu trochu priskoro? Rozhodli sme sa, že nebudeme robiť. Čo? Idete na dovolenku všetci? Nesranduj, Igor. Dobre vieš, o čo tu ide. Nebudeme robiť, kým sa nedozvieme, kedy dostaneme aspoň nejaké peniaze. Ale no tak chlapi, čo vám Ivan niekedy nezaplatil? Zaplatil. Ale 3 mesiace robíme iba za drobné, z toho sa nedá vyžiť. Chceme normálne výplaty. Peniaze budú. No, ja som počul niečo iné. Povedz nám, ako to je, nech sa vieme zariadiť. Ty si so šéfom jedna ruka. Ak máte pochybnosti, môžete hovoriť priamo so mnou. Vždy to tak bolo. Lenže nám už reči nestačia. Nie, že by sme vás nemali radi, ale ľudia majú záväzky, hypotéky, pôžičky. Takto sa to nedá ďalej ťahať. Peniaze budú. Víno bolo poistené. Polícia čoskoro zatkne páchateľov a dostaneme odškodné. Máte moje slovo. Kedy to teda bude? Čoskoro, vydržte ešte trochu. Viem, že som vám dlžný, budete prvý, kto dostane, čo mu patrí. Pred nami všetkými. Igor, môžeš na chvíľu? Pravíš, Ivan, že našli tú svinu, čo to spravila? Si v takomto stave kvôli mne? Nie kvôli tebe. Tak čo ti je? Zle som sa vyspala a mám nočné morie cez deň. Ja nie som blbá. Alex sa na teba hnevá. Ak je to kvôli mne, tak sa radšej odpracem z cesty. Najviac mi pomôže, keď sa o ňom nebudeme baviť, dobre? Inak... Máš svoje lieky, alebo ako to vlastne s nimi je? Nemám. Ale zatiaľ som v pohode. Zvládnem to. Naozaj? Ja som tu feťák, nie? Vtipná. Nájdi si niečo v chladničke a sprav si raňajky. Tomuto ja neverím. Slávo by predsa nebol taký magor. Ja si neviem predstaviť, že by to urobil. A napriek všetkému má toto vinárstvo rád. Ja na to dám vlastný krk, šéfko. Rád by som tomu tiež veril. A ten riečný to je prvotriedny pako.
Ale že by sa títo dvaja dali dokopy? To je šialená predstava. V poslednej dobe si bol s mojím synom viac než ja. Nevšimol si na ňom nejakú zmenu v jeho správaní? Kedy si ho videl naposledy? Fíha. To ani neviem, kedy som ho videl naposledy. No ale stále býva u teba, nie? To áno, ale on sa nejako vyparil. Veci má síce u nás, ale kam išiel, to neviem. Takže on zmizol a ty si ho ani nehľadal? Úprimne, šéfko, ja som si myslel, že len niekde chlastá. Dám ti jednu dôležitú otázku. Skúsi spomenúť na akúkoľvek maličkosť, ktorá by s tým súvisela. Nespomínal v poslednej dobe niečo v tom zmysle, že začal spolupracovať s Alexandrom Tóthom? Ty si urobila raňajky aj pre mňa? Neubudlo zo mňa. To je teba milé, ale asi to nezvládnem. Takže nebudeš? Nemám chuť, ale vážim si to. No, zase z toho neposerme, hej? Je to len na tretí chleba. Tak si k tebe sadnem. Prinesiem utierku. Žiadnu blbú utierku mi netreba. Slávo Roba neznášal. Ak by nám aj chcel urobiť zlé, bol by to posledný človek, s ktorým by sa spojil, nie? No ja si to tiež neviem predstaviť. Ale Slávové hodinky boli v tom aute, to je fakt. On by naše víno nevylial. Neurobil by to. Ak niekto, tak on vie, čo to pre nás znamená. Keď nám hrozilo, že prídeme o úrodu, bol prvý, ktorý zachraňoval. Prečo potom utiekol? Netuším. Nemá ani peniaze, kam by utekal. Možno sa skrýva pred políciou. Ale prečo, keď na tom zázname nie je? Veď takto sa ako keby priznáva. To je úplný nezmysel. Slávo bol vždy nezodpovedný. Možno si skrátka neuvedomuje, čo tým spôsobuje. Ja neviem. To je také ťažké takto uvažovať o vlastnom bratovi. On nie je hlúpy. Ja myslím, že za tým bude niečo iné. No, tak len dúfajme, že nie je niečo horšie. Ja proste neverím tomu, že by dokázal vedome takto ublížiť otcovi. A dúfam, že otec tiež nie. Slávo prisahal, že tie peniaze z podniku nevzal. A vyzeral u toho tak, že som mu uveril. A Tóta vôbec nespomínal? Asi 100-krát denne. Bol ním úplne posadnutý a za všetkým, čo sa tu dialo, videl Tóta. Sorry, Ivan, ale aj Inge. No nič, veď už to viem. Nemusíš sa ospravedlňovať. A čo ešte hovoril? Chcel ich usvedčiť. Nič iného nezaujímalo. A ako to chcel urobiť? Spomínal niečo konkrétne? Mal nejaký plán, ale aký to netuším. Možno som ho mal počúvať lepšie. Prepáč, ja som nevedel, že to zájde až tak ďaleko. Plán, ako ich usvedčiť? Áno, hovoril mi, že bude proti ním bojovať ich zbraňami. No čo by si pod tým predstavoval ty? Špinavosti. Aj on niečo také spomínal. Pomohol som ti aspoň? Nie, veľmi si mi pomohol. A ďakujem ti, že si ho prichýlil. Si teraz pripadám ako totálny dement. Mal som ho ísť hľadať hneď, ako sa stratil. Vieš, ale šéfko, keď my sme ti s Dorotkou boli tak radi, že máme voľný byt. Ahoj. Ahoj. Neprisadneš si? Ty si neodletel? Ty by si bola radšej, keby som odletel? A prečo si ostal? Tak som dúfal, že keby som zostal, môžem byť svedok na tvojej svadbe. Prečo si myslíš, že by som chcela, aby si bol svedok na mojej svadbe?
A prečo si vôbec myslíš, že by som chcela, aby si išiel na moju svadbu? Ty sa na mňa hneváš? Áno, hnevám. Pretože si nemal žiadne právo povedať môjmu otcovi o zásnubách. Ak mu to mal niekto povedať, tak som to ja. Teraz si ticho. Výborne. Myslel som to dobre. Prečo ti toto neverím? Ja som myslel, že sme priatelia. Dobre. Kamaráti. Kamaráti si navzájom nepodrážajú nohy. Ty by si ma fakt nechcela na svadbe? Bude to malá rodinná oslava. Možno som tak trošku myslel, že patrím do rodiny. Ak narážaš na to, že si firme požičal peniaze, ja som sa o to neprosila. Požičal si ich otcovi. A to nie je pre mňa dôvod správať sa k tebe inak, ako si odo mňa zaslúžiš. Tak som to nemyslel. Je mi úplne jedno, ako si to myslel. Počkaj, prosím ťa. Chcem sa s tebou porozprávať. Pusti ma. Dobré ráno. Martinko. Vieš, koľko je hodín? Zaspal som. No, vítaj doma. Inak som rád, že si zaspal, lebo asi by sme ťa nevideli. Odkedy si sa vrátil, tak ťa Nina zamestnáva, ako keby ťa nevidela pol roka. Odkedy som sa vrátil, tak som poriadne nevidel nikoho. Musím ísť do kúpeľne, prepáč. Prepáč, a to znamená čo, že mám odísť, alebo mám počkať, že kým sa vrátiš, alebo čo? Nemám chuť na rozhovory, prepáč. No moment, aby som rád aspoň vedel, čo sa tam stalo. Čakal som, že sa vráti s mojím malým, zlatým, denným synovcom. Kofio sa mi nepodarilo priniesť. A má zmysel pýtať sa ťa na detaily, alebo mám počkať, kým ťa prejde táto ranná depresia? Musím sa dať dokopy. A nie je to ranná depresia, žiaľ. Povieš mi aspoň, čo sa stalo? O chvíľu. Keď budem mať chuť o tom rozprávať. Aspoň vyvetrám. Rozmýšľal som o tvojom otcovi. V situácii, v akej sa nachádza, potrebuje vedľa seba človeka, ktorý ho podrží. A ty máš pocit, že ja a Eva ho nedokážeme podržať. Nebuď vzťahovačná. Tak ako si to myslel? Myslel som to tak, že potrebuje človeka, ktorý ho podrží ľudsky aj v biznise. Ja myslím, že tieto parametre stále spĺňame, ale ty si asi mal na mysli seba však. Čuj, nemyslel som seba. Myslel som skôr na to, akého zaťa bude mať pri sebe, keď si zoberieš Martina. Čo? Ty sa opovažuješ predo mnou zhadzovať Martina? Toto naozaj počúvať nebudem. Ale ja som to myslel dobre, počkaj. Martin lieta hore-dole, zachraňuje svet. To nie je človek na normálny život. Aby som posúdila, s kým chcem žiť a ako. To je naozaj moja vec. Ale ďakujem za názor. Viac už počúvať naozaj nebudem. Prečo niekedy nemyslíš aj na otca? Martin bojuje za veci, s ktorými sa ja vnútorne absolútne stotožňujem. Ale ak chceš pomôcť otcovi v niečom, čo ja nedokážem, ja ti brániť nebudem. Stalo sa niečo? Je ti zle? Nič mi nie je. Porazila si sa? Padol mi pohár. To mi nemôže padnúť pohár. Musíš okolo toho robiť hneď taký cirkus. Vyzerá, že ti je zle. Vieš o tom, že feťakom je skoro stále zle? Keď to tak nevyzerá, tak sa len pretvarujú. Nemusíš, mne to tam nevadí. Môžeš sa porezať. Nemám samovražedné sklony. Ak sa toho bojíš, ak by som mala, mŕtva som už dávno. Nikam nechoď. Kam by som asi tak išla? Urobil som kávu. Pozri, ja nechcem byť dotieravý, ale vyzeráš ako živá mŕtvola. A keďže si môj brat, rád by som vedel, ako môžem pomôcť. Myslím, že nejako. Ide o Ninu. Vyzeráš presne na príznaky problémov vo vzťahu. Ďakujem. Aj za kávu, aj za to, že si ostal. Je mi dnes trochu divne. Kvôli Nine? Ide o Kofio?
nedostatok spánku. Je to presne táto trojkombinácia, ale ešte niečo navyše. Hovor. Som tvoja bútľavá vrba. Ide o Alicu. Áno. Vraj je v nemocnici. Otec povedal, že má žltačku. A keby mala žltačku, tak som v podstate šťastný. Je to oveľa horšie. Ďalej. Dúfam, že neruším. Ako sa máš? Dobre, a som rada, že si prišiel, ale teraz s tebou nemôžem hovoriť. Potrebujem od teba pomoc, Ingrid. Teraz nejde o teba ani o mňa. Teraz naozaj nemôžem. Ide o Sláva, zmizol. Začína mať o neho strach. Dozvedel som sa, že sa pokúšal spolupracovať s Tótom. Prosím ťa, môžeš mi povedať všetko, čo o tom vieš? O Slavovi naozaj nič neviem. A môžeš mi aspoň potvrdiť, či spolu niečo riešili? Pochop, ide o môjho syna. Možno je vo vážnom probléme. Ak tak, preto nemôžeš so mnou hovoriť. No, to, že si za taký krátky čas našla niekoho, kto ma nahradil, síce nechápem, ale akceptujem to. Ale to, že mi nebudeš chcieť pomôcť nájsť Sláva, to som nečakal. Prosím ťa, ver mi, Ivan. Čo ti je? Čo sa stalo? Mirka, potrebuješ lieky? Ja ti pomôžem, len mi musíš povedať, čo mám robiť. Počuješ ma? Mirka! Prosím. Potrebujem metadón. Ja zaženiem ti ho, len vydrž, prosím ťa. Zavolám záchranku. Nie, prosím ťa, ich nie. Oni ma zase strčia do nemocnice, ja už nechcem byť zatvorená. Ja to nejak vydržím, zožení ich inak. Dobre. Počkaj, vydrž. Mám tu niečo proti bolesti. Nie. Zatiaľ. Nie, prosím ťa. Tak to vydrž. Dobre, hneď som späť. Ale to nie je možné, veď Alica je plná života, usmiata, vždycky aktívna. Bola. Už nie je. Je na morfiu a nedokáže sa ani pohnúť. Nevedia aj pomôcť. A vieš, čo je najhoršie? Je ešte niečo horšie ako toto? Alica vyzerá, ako by na tú smrť čakala. Ako by sa jej už nechcelo žiť. Je so všetkým vyrovnaná. Je mi to ľúto, ja neviem, čo viac na to povedať. Tu sú zbytočné všetky slova. A môžem nejako... No ešte som ti nepovedal to najpodstatnejšie. Trošku sa nám to zamotáva. Ale Alica nechce, aby o tom niekto vedel. Ani ja. Áno. Dúfam, že si to necháš pre seba. Ale samozrejme, veď. Ja to chápem. Alica mi včera povedala, že ma miluje. A že to tak bolo vždy. Ruku neumývať do konca týždňa. A tento krémik nie je na chlieb. Jasné? To by niečo také hnusné jedol. Ďakujem, pán doktor. No, niekomu to možno chutí. Recept, kartička a dovidenia. Dovidenia. Prepáčte, že som sem tak vtrhla, aj som sa predbehla, ale súrne potrebujem pomoc. V čakárni je pani Kimličková, čaká už vyše hodiny. Ale pani Kimličková má času a času.
Ale túto pani vyzerá, ako keby práve dobehla maratón. Urobíme výnimku. Ďakujem vám, pán doktor. Ďakujem. Tak ako vám môžem pomôcť? Kartičku poistenca, poprosím. Prepáčte, ale ja by som potrebovala s vami hovoriť medzi 4 očami. Ja som tu v podstate kus inventára. Sestričky sú na to, aby pri vyšetrení pomáhali, viete? Ale Dorka, veď o čo ide? Malá pauzička ti urobí dobre. Čistý vzduch, cigaretka, máš veľa možností. Prepáčte, Dorka, ale ja mám naozaj vážny problém. Prosím vás. A aký veľký je ten problém, aby som vedela, koľko mám času? Pol hodinka bude stačiť? Dovidenia. No, tak nádych, výdych. Sme tu pre vás. Čo trápiť takú krásnu ženu, ako ste vy? Akutne potrebujem drogu. Metadon. Fúha. No, braček. Tak to si v peknej situácii. Nemôže to byť tým, že je Alica teraz rozcitlivená, alebo je chorá? Tak môže to tak byť, ale to nemení nič na fakte, že Alica naozaj nemá nikoho blízkeho. A tým, čo mi povedala, ma istým spôsobom zaväzuje. Ako zaväzuje? Veď predsa vie, že si berieš Ninu, nie? Tlačí na teba? Ale samozrejme, že nie. Alica je na to až príliš hrdá. Pri plnom vedomí by mi niečo také v živote nepovedala. Ale ak to takto vysvetlíš Nine, aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu, tak sa nič nestane, nie? Nie, práve, že Nine to nesmiem povedať. A nemal som to hovoriť ani tebe. Ale ak jej to takto logicky vysvetlíš, tak... Nine to vysvetlím neskôr. Teraz je podstatná Alica a musím pri nej stáť až do konca. Za každých okolností. Ale mi vlastne nič nepovedala. Ja ani neviem, čo sa stane, ak to nebude brať tak, ako má. No, tak to jej hrozí všeličo. Metadón je náhrada drogy. Ak ho pacient nemá, tak dostane bežné abstinenčné syndrómy. Bušenie srdca, obrovské nevoľnosti a hrozí dokonca aj kolaps. Prosím vás, pomôžte mi. A keby ste tam mohli so mnou a pichnúť jej ho, tak mne by to naozaj veľmi pomohlo. Ale ja metadón nedržím. Ani ho nesmiem predpísať. A keby som to aj urobil, tak jednoducho vám ho nevydajú. No ale môžete sa k nemu nejako dostať, nie? A to by som riskoval stratu licencie. Najlepšie by bolo, keby ste skočili do mesta na špecializované pracovisko a tam požiadali o pomoc. Ak ušla z liečenia, musí sa dostať znova do rúk špecialistovi. Takže mi nepomôžete, hej? No veď ja vám pomáham, ne? Prečo ste vlastne nezavolali sanitku? Zavolajme im, ja im to všetko vysvetlím a v nemocnici dostane adekvátnu liečbu. To nemôžeme. Tak idem s vami, aspoň sa na ňu pozriem. Toto nie je normálne. Nerobte si starosti, zvládnem to sama. Dovidenia. To nie je normálne. Tak už to začalo, čo? Tušil som to. No, vyzeráš naozaj úboho, dievčatko moje. Tvoja sestrička sa na teba zasa vykašľala, čo? Ale ja nie som ako ona. Pozri, čo pre teba dobrý ujo Alex má. Môžem na chvíľu vyrušiť? Jasné. Dobrý. Ahojte, ďakujem. Majte sa. Čo je moja? Ty si naštvaná? Nie si ani v práci, ani nie je obed. To znamená, že bitka Žigo versus ty pokračuje. Prišla za ním Ingrid. No? Bola úplne rozklepaná a nechcela, aby som vedela, prečo za ním prišla. A čo keď je normálne chorá?
Keby mala chrípku, tak by ma neposielala preč. Dorotka tak sa hambila pre tebou prezlieka, to sa stáva, nie? Počkaj, ona je tehotná a nechce, aby som vedela, čo hovorí doktorovi, pretože vie, že poznám Ivana. Čo z toho vyplýva? Že by si sa v tom mala prestať rýpať, moja. Že to musím povedať Ivanovi. Čo? Má problémy s bábätkom. A na toto si ako prišla? To je predsa úplne jasné, nie? Aha. No, ešte trochu pocvič. Tu je jedna pekná žila. Nie som síce odborník, ale skúsim sa trafiť na prvý raz. Tak. A konečne ti bude zasa fajn. Pustím ty špina, počuješ? Počuješ? Nechaj moju sestru na pokoji. Stačí jedna jediná dávka a je v tom naspäť až po uši. Neuchrániš ju. Urobím z nej trosku. Skončí na ulici a predá sa prvému dílerovi, o ktorého zakopne. Kofi tu nie je. A čo, stalo sa mu niečo? Martin sa musí predovšetkým zmieriť s tým, že toho Kofiho si adoptuje úplne iná rodina. A bude to lepšie aj pre ňoho, aj pre toho chlapca. Slúbiš mi niečo? Čokoľvek.